Jedz jogurt každý deň a pozri sa, čo sa začne diať v tvojom bruchu. Keď sa jogurt dostane do žalúdka, nerozjebe ho ako fast food, ale sa rozleje jemne, upokojí prekyslenie a vytvorí rovnováhu, v ktorej trávenie konečne funguje ako má. Enzymy robia svoju robotu, jedlo sa rozkladá na živiny, ktoré telo dokáže naozaj vstrebať. Probiotiká sa prebudia a začnú vyjebať všetky zlé baktérie von z čriev. Dobré baktérie sa rozrastajú, plynatosť mizne a brúško sa prestáva nafúkovať ako balón. Vápnik, bielkoviny a vitamíny idú pomaly tam, kam majú, do čriev a telo sa krmí bez chaosu. Plynatosť sa znižuje, trávenie sa vyrovnáva, brucho sa cíti ľahšie. A keď je črevo v kľude, posiela pokojné signály mozgu, viac energie, lepšia nálada, ostrejšie sústredenie. Každodenný jogurt nie je žiadna diéta, je to tréning pre tvoje trávenie, aby sa prestalo srať z každého sústa. Sleduj ma, ak chceš vedieť, ako dostať svoje vnútornosti späť do formy.